Chvále na Pánu pomáhaj. Páni, dobrý deň, čo vám dám? Máme všetko pekné, pre devčatá, máme tyčka, mikiny, všetko. Lebo už na priehaline sa ochladieva, vieš, to mi odchádza mikina už stará. Dobre, mikinu, dá to 50 eur, to 50 eur, ako pre vás, pojďte to dáha. Dobre, bude, aj pevnúka bude. Ja potrebujem pre seba, čo pre vnúka? Pre vás, dá to 50 eur, ako pre vás. Lacnejšo nemáš? A tešie. Lacnejšo dá. Dá 6 eur, 6 eur, pojďte, karta modrá, gočia mám, pojďte. Dá 6 eur. Počkaj, euro mám. Jo, Tinku, nemôžem ti pedať dať euro. Prečo? Nemôžem, 5 eur. Ja viac nezarobím, som mohol dneska kopať u Ja Faja potom ty nenarobím, keď vám dá euro dám. Euro Nemôžem, pane, nemôžem, 5 eur, ešte 5 eur potrebujete a 5 Tak čo dá, čo ešte vymyslí? Dobrý deň, čo počujem. Sýtka kaptenské, poďte sa na futbal, na tréningy alebo na zápasy, do Piešoviec, proti hončanským Nemciam. Dobre, to rád chodím na tie zápasy, dobre, tu máte dve tyčka. Nech sa páči. Dobre, ďakujem. Nech sa páči, tačku alebo pani. Nemôžete mi požičať 5 euro. 5 euro. Nie, nemám. Akože nie, tak použite Pane, tu vám dal tyčku ako dá, dáček, dobre, nech si chlapci dobre dáte, nejaký čaj na budúce. Všetko pedáme, všetko. Tak čo s tou mikinou, dohodneme sa? Dohodneme sa, keď donesiete 5 eur, dobre, prosím. Poprosím vás toto tričko, idete platiť a ešte aj toto tričko. A viete čo, aj túto čiapku vás poprosím. Áno, mladá pani, všetko slečná, všetko vám dá. Aj tú loptu. Jasné. Potreboval by som požičať 5 euro. Nemám nič, choďte preč. Pačku, Halina, tam je zima. Nie. Pozrite, tu mám ďara v rane. Nie. Tačku ako Máte zlatého psíka. Bože mi to neodnesú. Tašku, samozrejme. Dobre, prepáčte, nemám to zabavím. 5 euro, tak to by sa nenašlo v tej karte. Nemám. Mladá pani, Tam mám za 2000 eur. dobre. To 5 euro vám... Daj mi pokoj. Joj, ste... Nech sa páči. Krvavá. Ajme. Nech sa páči, dovidenia. Ďakujem. Dovidenia, na budúce. Dobre, dneska, dobre. Páne, tak sa nedohodneme? Pozrite, aká fajná. Máte tých 5 eur? 5 eur, chýba. Euro mám. Dobrý deň. Dobrý deň, babička. Čo vám dáme? Pevnúčiky, pevnúčatka, 5 devčatka, pekapčekov máme. Pani, a vy nemáte požičať mi 5 euro? Chlapčiatko, čo ty potrebuješ? A mikinu, viete, tuto už na priehaline sa ochladieva, no a... To mi už dochádza. Práve som získala dneska takúto poukážku. Fúha? A to skadiaľ máte? No získala som, no čo? Ale skadiaľ? Ale chlapči, nevypýtuj sa toľko beriu. Díky Nech ti moc. sadne na užitok. Pámu, zaplať. A čo som dlžný? Nedozdrávaš, chlapče. Dobre, zastavím sa pri kaplnke. Pane, tak už to má, možno, že by to aj bolo, nie? S poukážkou, čo tam mi dala, tú mikinku by som aj poprosil. Tak teraz to už je na vec. Hej, no, Teraz som vieme vedel, jať že na sa to dohodneme. vieme jať, mladý pán. Nech sa páči. Tak pán Boh zaplať a nech sa vám darí aj na budúce. Ďakujem, dovidenia. Bohom.